můžete vidět na lavičce i Marka Štěcha, jeho českého golmana, který stále čeká na svoji šanci ve West Hamu, ale prosadit se do branky přes Roberta Greena, to je velmi těžká věc. Teď ale pozor na Diamantyho, který je v pokutovém území a dává gól! Alessandro Diamanty v samém závěru prvního poločasu posílá kladiváře do vedení. Štvrtý gól v 5. zápase za sebou. To je skvelá vizitka, ale čo tam vyvádzali zadáci Arsena Wengera, to ťažko povedať. Diamanty v offsideovom postavení nebol. Pozrieme sa na to ešte raz. Určite nie. Galás vystupoval neskoro. Bola to skvelá načasovaná prihrávka. Diamanty si pochutil na celej veci. Aj keď Fabianski sa lopty dotkol, tak nakoniec v Upton Parku sme gól videli v nastavenom čase prvého polčasu a Gianfranco Zola sa poriadne teší. Wilshere, Song. Diaby. Nasri. Song čakal na prihrávku a ju dostal. To také obliehanie hradie. Nakoniec sa lopta dostala k Ramseymu a je vyrovnané na 1-1. Aaron Ramsey vyrovnáva v Upton Parku stav stretnutia. Green predsa len kapituloval, Aaron Ramsey dal gól. Zase pekne vyriešené. Na dvakrát, ale predsa len sa Carlosovi Velovi podarilo pretlačiť loptu na Aarona Ramseyho. Muž, ktorý dáva väčšinou góly za Wales. Ale v posledných dvoch zápasoch druhý gól za Arsenal. Dal gól aj Portsmouthu. V tom poslednom vystúpení Arsenalu vo Fratton Parku, kde kanonieri vyhrali 4-1. Teraz teda tačné zápisy za Wales, či už proti Lichtensteinsku, alebo proti Škótsku. A jeho center Eduardu a nakoniec je to 2-1. Dokonalý obrat. Dokonalá pohroma. Gianfranco Zola i Robert Green sa pozerajú na Eduarda, ktorý po Velovom centri dáva na 2-1. 4 minútky stačili Wengerovmu týmu na to, aby posunul misky váh v prospech Arsenalu, ktorý je v tejto chvíli postupujúcim mužstvom. Robert Green si na ten balón sice sáhl, ale už mu nedokázal zabránit v cestě za svá záda.